Tak myslím, že môžeme začať. Vážené poslankyne, vážení poslanci, vážení televízni diváci, vítam vás na riadnom zasadnutí miestneho zastupiteľstva. Konštatujem, že je prítomných 9 poslancov. Už ide 10. pani poslankyňa, 11. a 12. pani poslankyňa Kravaríková sa ospravedlnila na KOKPN. Čiže sme uznášania schopní. Pozvankové materiály ste obdržali. Má niekto programu pripomienky, návrhy na doplnenie zo strany poslancov? Ak nie, ja navrhujem zaradiť do rokovania programu miestneho zastupiteľstva bod číslo 15a. A to je vystúpenie občanov o 16. hodine. To je z mojej strany teda jeden jediný návrh, keďže ešte nemáme upravený rokovací poriadok a schválený nový. Takže poprosím hlasovanie, prezentáciu a hlasovanie na doplnenie bodu číslo 15a. Vystúpenie občanov o 16. hodine. Čiže prezentácia. Ešte raz zopakujeme. Poprosím hlasovanie. Ďakujem. Konštatujem, že uvedený návrh na doplnenie programu dnešného miestneho zastupiteľstva sme schválili. Môžeme pristúpiť k hlasovaní o programe ako celku. Poprosím prezentáciu. Poprosím hlasovanie. Konštatujem, že za bolo všetkých 11 prítomných poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Konštatujem, že program bol schválený ako celok. Môžeme pristúpiť k bodu číslo 1, to je voľba členov návrhovej komisie, overovateľov zápisnice a určenie zapisovateľa. Do návrhovej komisie navrhujem pána poslanca Titela, pána poslanca Tešoviča, pána poslanca Antala. Za overovateľov zápisnice navrhujem pani poslankyňu a zástupkyňu starostu pani Beatu Janatovú a pána poslanca kolegu. A za zapisovateľa určujem zamestnankyňu miestneho úradu pani Baďohrovú. To je za predložený návrh. Poprosím prezentáciu. Poprosím hlasovanie. Konštatujem, že za uvedený návrh bolo všetkých 11 prítomných poslancov. Nikto nebol proti. Nikto sa nezdržal, uvedený návrh, bod sme schválili. Môžeme pristúpiť k bodu číslo 2, to je kontrola plnenia uznesení miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Devínska Nová Ves, plniteľných do 27. marca 2019 alebo trvalo plnených. Otváram k tomuto bodu diskusiu. V
uvedenom bode. Pán Žatko, poprosím. Ďakujem. Ja vzhľadom k tomu, že k tomuto bodu je pripojená aj zmluva o poskytnutí finančných prostriedkov od vlády Slovenskej republiky, chcem sa spýtať, tam v rámci tej zmluvy je v prílohe číslo 1 predpokladaný vecný a finančný harmonogram, kde za prvé je uvedený zámer EIA, predpoklad ukončenia 2019, majetkosprávne vysporiadanie, začiatok aktivity 2019. Pán poslanec, ospravedlňujem sa, veľmi nerad skáčem niekomu do reči, ale práve mi pani prednostka oznámila, keď ja jej udelím slovo, to je chybou. Vložený materiál netýka sa tohto bodu, takže poprosím o vysvetlenie krátke. Keďže... Ďakujem. Dobrý deň. Ja sa ospravedlňujem za chybu v materiáli. Zamotala sa nám do prípravy materiálov. Sme sa chystali na rokovanie s ministerstvom, takže to tam nepatrí. Sa ospravedlňujem. A zase máte viac informácií, ako ste očakávali, takže si to potom môžeme prejsť. Takže tá ďalšia časť a súčasť materiálu, ktorá tam je, je v poriadku. Ako vidím, čiže sú tu uznesenia, ako sú plnené, aj tá kontrola, takže ak máte k tomuto, ak nie, tak uzatváram diskusiu, dávam priestor návrhovej komisii. Poprosím návrhovú komisiu, aby prečítala návrh uznesenia. Pán poslanec Titel má slovo. Ďakujem za slovo. Návrh uznesenia, o ktorom budeme hlasovať, znie: Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Devínska Nová Ves berie na vedomie plnenie uznesení miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Devínska Nová Ves plniteľných do 27.3.2019 vrátane trvalo realizovaných uznesení z minulých rokov podľa výsledkov vykonanej kontroly. Ďakujem. Ďakujem, poprosím prezentáciu. Poprosím hlasovanie. Ďakujem. Konštatujem, že za uvedený návrh bolo 11 poslancov, to znamená všetci prítomní boli za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Uvedený návrh sme schválili. Môžeme prejsť k bodu číslo 3, a to je informácia o dôležitých rokovaniach starostov mestskej časti. Materiál ste obdržali, a dnes ste ešte dostali k nemu drobnú opravu, pretože mi tam vypadlo dôležité rokovanie. To bolo rokovanie s jeho excelenciou veľvyslancom Republiky Chorvátska. Tomu by som vlastne, ak máte otázky k tým mojim dôležitým rokovaniam, nech sa páči, máte priestor. Pán Žatko má slovo. Ja mám dve otázky, pán starosta. Prvá otázka je dátum 13.3.2019, stretnutie s pani Balogovou. Tam sa hovorí o prestavbe priestorov kinosály na dve učebne. Chcel by som sa spýtať, o čo konkrétne ide. A druhá otázka, 26.3. obhliadka parku Rebelov. Plány do budúcna, beach, volejbalové ihrisko a bazén. Tiež by som sa chcel spýtať trošku bližšie na, hlavne na ten bazén. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec. Takže čo sa týka tej prvej otázky, a to je učebňa na základnej škole Ivana Bukovčana 3. Všetci vieme, že nám deti pribúdajú aj v materských školách. Bol som upozornený riaditeľkou, že bude potrebné zrejme pridať dve učebne, aby sme vykryli priestory pre žiakov.
nových žiakov, nové triedy, takže takýmto spôsobom vieme doplniť priestory súčasné a nebudeme tak musieť pristupovať k prístavbe alebo nadstavbe školy, čiže toto je rýchlejšie a efektívnejšie riešenie. Budeme mať ďalšie stretnutie k posúdeniu ďalšieho postupu. Samozrejme predpokladáme s prácami cez leto, tak aby v septembri už sme mali k dispozícii tieto priestory. Je to najjednoduchšie, najrychlejšie riešenie, čo sa týka parku Rebelov. V pláne, v areáli bolo v pôvodnom teda návrhu nájomníka bolo zrevitalizovať celý ten priestor, nielen kurty. Z jednej strany tzv. Kotol, ktorý poznajú miestni občania, mladší, starší, tak by sa vyplnil materiálom a vzniklo by tam jednoduché beach volejbalové ihrisko, taký je plán. Samozrejme, to je vec a záležitosť budúceho roka najskôr a bude to predrokované so zástupcami obce, takže bude informovaná aj komisia príslušná, aj poslanci. Ale aj o tomto sme boli informovaní, že ten zámer tu je a to beach volejbalové ihrisko v Devinskej, o ktoré sme prišli v areáli školy Ivana Bukovčana 3, tak by malo vzniknúť v týchto priestoroch na náklady tej druhej zmluvnej strany, čiže toho parku Rebelov. A mali v pláne, by som povedal, zlepšiť to prostredie a prilákať obyvateľov do toho areálu prostredníctvom bazéna, o čoho upustili a odo mňa dostali informáciu, ktorú tam síce nemáte uvedenú, že túto vec, to celkové riešenie spolu s nejakým zákresom a projektom celkovým na ten bazén ešte dokonale a detailne prejdeme, takže nemám ani ja v ruke od nich ešte detailný projekt. Takže nič nemajú schválené, to sú všetko len návrhy do budúcna, s ktorými sa budeme zaoberať, preto som to tam chcel uviesť, aby ste vedeli, čo, aké zámery sú tu aj z inej strany, nielen zo strany obce. Ja by som len ešte doplnil tie rokovania, keďže som sa pred krátko chvíľou vrátil zo stretnutia starostiek a starostov pohraničných regiónov Rakúska a Maďarska. Týka sa to projektu Interreg a projektu Baum 2020, kde sme intenzívne rokovali, boli oboznámení s výsledkami cezhraničnej spolupráce Rakúska a Nemecka. Chceme sa zapojiť do viacerých grantov a víziev v rámci Európskej únie. Či je to už doplnenie alebo revitalizácia cyklotras v rámci Devinskej Novej Vsi, rozvoj turizmu, územia ako takého dopravy cezhraničnej. Ja som rokoval so starostom obce Lase, s Marchegom, aj vlastne so zástupcami Dolného Rakúska. Boli tam predstavitelia Bratislavy, ktorá je teda hlavným partnerom tohto projektu Baum, s ktorými sme si dohodli ďalšie plánované stretnutia. Najbližšie veľké stretnutie starostov, teda starostiek a starostov Bratislavy a pohraničných obcí z Rakúska, z Maďarska bude, alebo teda z Rakúska bude v júni v Marchegu. Tak dúfam, že sa rozbehneme a budeme čerpať aj my granty, ktoré sa nás týkajú. Využijeme tú našu polohu. Takže to len tak skrátke, je toho viacej, ja o tom pošlem celý záznam z rokovania aj výstup toho, tých návrhov. To je z mojej strany, ak máte niečo v rámci diskusie, nech sa páči, ak sa nikto nehlasí, uzatváram možnosť prihlásenia sa do diskusie. Dávam slovo návrhovej komisii. Poprosím pán poslanec Tešovič. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Devínska Nová Ves berie na vedomie informáciu o dôležitých rokovaniach starostu od posledného zasadnutia miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Devínska Nová Ves. Ďakujem veľmi pekne, poprosím prezentáciu. Poprosím hlasovanie. Konštatujem, že za uvedený návrh bolo všetkých 11 prítomných poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal.
Uvedený návrh sme schválili. Môžeme pristúpiť k bodu číslo 4. Návrh na poskytnutie dotácií z rozpočtu mestskej časti Bratislava Devínska Nová Ves na rok 2019. Otváram k tomuto bodu diskusiu. Ak sa nikto nehlasí do diskusie, uzatváram rozpravu, dávam slovo návrhovej komisii. Pán poslanec Antal má slovo. Áno. Návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Devínska Nová Ves schvaľuje poskytnutie dotácií na rok 2019 v zmysle všeobecne záväzného nariadenia číslo 5/2016 o poskytovaní dotácií z rozpočtu mestskej časti Bratislava Devínska Nová Ves v oblasti športu pre žiadateľov podľa predloženého návrhu. B v oblasti kultúry pre žiadateľov podľa predloženého návrhu a po C v sociálnej oblasti pre žiadateľov podľa predloženého návrhu a po D v oblasti životného prostredia pre žiadateľa podľa predloženého návrhu. Ďakujem veľmi pekne, poprosím prezentáciu, pristúpime k hlasovaniu. Poprosím hlasovanie. Ďakujem, konštatujem, že za uvedený návrh bolo všetkých 11 prítomných poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, uvedený návrh sme schválili, môžeme pristúpiť k bodu číslo 5, návrh odmien pre neposlancov za druhý polrok roku 2018. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Materiál ste dostali, takže uzatváram rozpravu, dávam slovo návrhovej komisii. Pán poslanec Titel má slovo. Ďakujem za slovo. Návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Devínska Nová Ves schvaľuje odmeny členom komisie neposlancom za druhý pol rok 2018 v nasledovnom rozsahu. Ďalej podľa predloženého návrhu. Ďakujem. Ďakujem. Poprosím prezentáciu. Poprosím hlasovanie. Konštatujem, že za uvedený návrh bolo všetkých 11 prítomných poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Uvedený návrh sme schválili. Môžeme pristúpiť k bodu číslo 6. To je oprava a zmena časti uznesenia. Voľba členov do komisií. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Ak sa nikto nehlasí, uzatváram rozpravu, dávam slovo návrhovej komisii. Pán poslanec Tešovič má slovo. Návrh uznesenia znie. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Devínska Nová Ves za opravuje UMZ číslo 37/2/2019 a to v bode 2 podľa predloženého návrhu. Za B v písmene E odvoláva z komisie školstva, mládeže a vzdelávania pani Luciu Čapekovú. Za C v písmene E volí do komisie školstva, mládeže a vzdelávania za člena pána Petra Polčica. Ostatné časti uznesenia ostávajú týmto opravným uznesením nedotknuté. Ďakujem veľmi pekne, poprosím prezentáciu. Poprosím hlasovanie.
Konštatujem, že za uvedený návrh bolo všetkých 11 prítomných poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. To znamená, že uvedený návrh sme schválili. Môžeme pristúpiť k bodu číslo 7, návrh na doplnenie zoznamu sobašiacich a ich voľba. Návrh sobašiacich ste obdržali v materiáli. Otváram rozpravu. Pokiaľ sa nikto nehlasí do rozpravy, dávam slovo návrhovej komisii. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Devínska Nová Ves doplňa zoznam sobášiacich a volí do funkcie sobášiacich poslancov magister Miroslava Antala a magister Andreja Kovaríka. Ďakujem veľmi pekne. Poprosím prezentáciu. Poprosím hlasovanie. Konštatujem, že za uvedený návrh bolo všetkých 11 prítomných poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Uvedený návrh sme schválili a ďakujem tým, ktorí sa podujali na túto milú povinnosť, ktorú máme voči našim občanom. Dúfam, že sa do budúcna pridajú aj ďalší, pretože tých sobašov je ozaj veľa, ale nech nezdržujem, môžeme pristúpiť k bodu číslo 8, a to je schválenie pomenovania ulice v Devínskej Novej Vsi. Materiál ste dostali. Ja by som možno poprosil, ďakujem, pána poslanca Titela, aby vysvetlil. Ďakujem za slovo. K tomuto bodu by som teda povedal, že mapka je predložená v návrhu. Čo sa týka našej komisie športu a kultúry, tak tento bod bol prerokovaný. Máte aj stanovisko vlastne odporúčanie komisie, teda že komisia odporúča názov ulice Jána Poničana. Ale zároveň jedným dýchom by som chcel dodať, že pán Klačka nebol prítomný na komisii a podľa informácie od pána starostu pán Klačka navrhuje, alebo jeden z návrhov od pána Klačku by bola ulica Leopolda Jablonku. Čiže v podstate s touto verziou sme nepracovali na komisii, preto nie je ani súčasťou toho uznesenia, takže naozaj je to na zváženie. Tieto dve možnosti podľa mňa sú obidve schodné a dobré a je na nás, ako sa teda rozhodneme. Či Jana Poničana, alebo teda Leopolda Jablonku, alebo niekto príde s nejakým novým návrhom. Takže asi toľko. Ďakujem. Poprosím pán poslanec Antal s faktickou, zrejme na pána poslanca Titela. Či nie? Omylom. Dobre. Tak, v poradí druhá bola pani poslankyňa Beata Janatová. Teda pán Tešovič, ospravedlňujem sa. Pán Tešovič, mi toto preskočilo. Ďakujem pekne za slovo. Ja som sa chcel spýtať aj teda technicky, že či je to teda OK, že v bode 1 zastupiteľstvo schvaľuje a v bode 2 sa odporúča mestskému zastupiteľstvu, či to je nejakým spôsobom skonzultované, aby sme tam nespravili nejaký problém. Ja sám som s tým OK a som odhodlaný, pokiaľ toto prejde, aj prípadne na najbližšie mestské zastupiteľstvo to aj iniciatívne zaradiť, aby sme to teda čím skôr už mali schválené, vyriešené. A takisto by som sa chcel prihovoriť, aby sme naozaj pri tvorbe názvoslovia ulic pracovali možno, že aj dostatočne v predstihu, včas, aby, a kľudne by som sa nebránil tomu, aby napríklad kultúrna komisia aj o tomto rokovala, aby sme mali dáme tomu nejaký poradovník podľa zamerania. Máme tu spisovateľov, máme tu kvetiny, máme tu na archeológov. Chýbajú mi tu ešte možno, že naše partnerské mesta a obce, s ktorými máme to už buď. Čiže tých námetov je naozaj požehnanie a tým pádom nebudeme musieť vymýšľať v podstate tesne vždy pred nejakou kolaudáciou nejaký nový názov. Ďakujem. Ja len k tomu, že tak, ako sme sa bavili na miestnej rade, áno, určite by som bol rád, ak by sme mali väčší predstih a mohli tieto veci riešiť, dobiehame určité povinnosti. Preto takýmto spôsobom a ja by som teda len k tomu dodal, že názor pána Klačku žiaľ nebol predložený alebo návrh predložený na komisiu, čiže nemohli sa tomu členovia dostatočne venovať.
Predpokladám, že sa nestihla tá mailová komunikácia v rámci komisie, o ktorej sme sa bavili na rade. Tým pádom bližší výstup nemáme, tak ako povedal pán poslanec Titel. Ja by som teda dal slovo pani poslankyni Anatovej. Tá ulica Jana Poničana je taká zvláštna, hej, patria tie bodové domy a zrazu to bude nejaké predĺženie tej ulice úplne niekde inde. Čiže ja sa skôr tiež prikláňam k tomu, aby tá ulica, ktorú teda teraz máme pomenovať, mala iný názov ako Jana Poničana, pretože tie návštevy, ktoré nepoznajú Devínsku, budú trošku zmetené, keď budú hľadať niekde pri tých bodových domoch a zrazu zistia, že tá ulica pokračuje úplne niekde inde. Čiže aj z tohoto dôvodu možno treba zvážiť skôr to pomenovanie, ako je navrhnuté od pána Klačku, odhliadnúc teda od toho, že je to niekto významný v rámci Devínskej, ale aby to bolo aj prehľadnejšie pre tie návštevy a pre tých návštevníkov, ktorí sem budú chodiť. Pán poslanec Titel s faktickou. Ďakujem za slovo. Ja iba krátko zareagujem aj na pána Tešoviča, aj na pani Anatovú. Že áno, tento zoznam určite plánujeme spísať, ulice, ktoré by boli vhodné pomenovať, novovzniknuté ulice. A na pani Anatovú ja takisto sa asi prikloním k tomuto názvu. A ja sa priznám dopredu, som bol trošku nerád, že pán Klačka sa nemohol zúčastniť komisie, lebo naozaj v tomto je veľká kapacita a ja myslím, že aj celá komisia ho určite rešpektuje, čo sa týka týchto názorov. Ďakujem. Aby som len k tomu ešte pred pánom Žiadkom, no, ktorý bude mať chvíľu slovo, že zlepšíme aj tú komunikáciu v rámci komisií. Tiež to boli prvé zasadnutia, ktoré mali veľa bodov, pretože nás čakalo veľa práce, ešte nás čaká veľa práce, takže to, ja to chápem a dúfam teda, že s rozvahou budete hlasovať pri tomto bode. Pán poslanec Žiadko. Formálna pripomienka, ktorú sa vlastne pripájam k pánovi Tešovičovi. Podľa môjho názoru buď jedna alternatíva, alebo druhá, ale v každom prípade by sme mali odporúčať mestskému zastupiteľstvu schváliť názov a neschváľujeme ho dnes. Druhá poznámka, trošku mi chýba v materiáli odôvodnenie, prečo by sa tá ulica mala volať podľa pána Leopolda Jablonku, pretože nie je v materiáli ani zmienka o tomto človeku, kto vlastne to bol. Ja viem, kto to bol, iba preto, že som sa s pánom Klačkom osobne o ňom rozprával, ale myslím si, že poslanci by do materiálu mali dostať túto informáciu. No a tretí bod, ja sa stotožňujem s pani Janatovou a s pani Titelom. Zároveň sa ospravedlňujem členom kultúrnej a športovej komisie, pretože ja som hlasoval v komisii za názov ulice Jana Poničana, ale dnes budem hlasovať za názov pána Leopolda Jablonku, pretože pán Klačka ma presvedčil o tom, že tento názov je určite vhodnejší pre túto lokalitu. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, pán poslanec. Samozrejme, ak by to išlo tým dlhším procesom, aj s prípravou materiálu do komisie, tak by sa to dostalo aj s dôvodovou správou rozsiahlejšou k vám. Ale natoľko, ale aj mne to tam chýba, takže súhlasím. A čo sa týka toho rozdelenia návrhu uznesení na schváľuje a odporúča, čo sa týka toho prvého riešenia, tak schváľuje preto, pretože tá ulica už existuje. A raz ju mestské zastupiteľstvo schválilo, čiže teraz my len schváľujeme pomenovanie ďalšej časti. A v prípade Leopolda Jablonku je to vznik novej ulice a vznik novej ulice musí mestské zastupiteľstvo prerokovať a schváliť. Takže im odporúčam. Tak ja by som teda si osvojil po diskusii, že budeme hlasovať o návrhu číslo 2 alebo o druhom variante. Takže poprosím návrhovú komisiu, uzatváram diskusiu a poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenia miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Devínska Nová Ves odporúča mestskému zastupiteľstvu hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy schváliť názov novej ulice Leopolda Jablonku.
Ďakujem veľmi pekne. Poprosím prezentáciu. Poprosím hlasovanie. Ďakujem. Konštatujem, že za uvedený návrh bolo 10 prítomných poslancov za, nikto nebol proti, zdržal sa jeden. Znamená, uvedený návrh sme schválili. Môžeme pristúpiť k bodu číslo 9. To je prenájom časti pozemku registrácie CKN parcelné číslo 1428/29 z dôvodu hodného osobitého zreteľa pre pani Kusu. Materiál ste obdržali. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ sa nikto nehlasí do rozpravy, dávam slovo návrhovej komisii. Pán poslanec Antal. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Devínska Nová Ves schvaľuje prenájom časti pozemku registrácie KN parcelné číslo 1428/29 o výmere 5 metrov štvorcových z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Ďalej podľa predloženého návrhu. Ďakujem veľmi pekne, poprosím prezentáciu. Ďakujem veľmi pekne, poprosím hlasovanie. Konštatujem, že za uvedený návrh bolo všetkých 11 prítomných poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Uvedený návrh sme schválili, môžeme pristúpiť k bodu číslo 10. To je schválenie dodatku číslo 2 k nájomnej zmluve číslo 41 roku 2010 pre Fighting Flies Bratislava občianske združenie. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ sa nikto nehlasí do rozpravy, uzatváram rozpravu a dávam slovo návrhovej komisii. Ďakujem za slovo. Návrh uznesenia znie: miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Devínska Nová Ves schvaľuje uzatvorenie dodatku číslo 2 k nájomnej zmluve číslo 41/2010 uzavreté medzi mestskou časťou Bratislava Devínska Nová Ves ako prenajímateľom a občianskym združením bejzbalový klub Žiaci Tupoľov ako nájomcom, ďalej podľa predloženého návrhu. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, poprosím prezentáciu. Poprosím hlasovanie. Konštatujem, že za bolo všetkých 10 prítomných poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Uvedený návrh sme schválili. Môžeme pristúpiť k bodu číslo 11, to je výpožička pozemku registrácie CKN parcelné číslo 1506 z dôvodu hodného osobitého zreteľa pre Centrum environmentálnej a etickej výchovy Živica. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Dobre, ak sa nikto nehlasí do rozpravy, dávam slovo návrhovej komisii. Za slovo. Návrh uznesenia: miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Devínska Nová Ves schvaľuje výpožičku z dôvodu hodného osobitého zreteľa pozemku registrácie KN parcelné číslo 1506 podľa predloženého návrhu a s podmienkou uvedenou v druhom odseku.
Ďakujem veľmi pekne, poprosím prezentáciu. Poprosím hlasovanie. Ďakujem veľmi pekne, konštatujem, že za uvedený návrh bolo všetkých 10 prítomných poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Uvedený návrh sme schválili, môžeme pristúpiť k bodu číslo 12. To je žiadosť o zníženie ceny nájmu nebytového priestoru za meter štvorcový na rok z dôvodu hodného osobitného zreteľa pre občianske združenie Šijeme pre radosť. Ja len informácia, som krajčír, ale mňa sa to netýka. Takže pán poslanec Tešovič má slovo. Sme sa tak nejako rozbehli, pán starosta, tak trošku to pribrzdím. Len som chcel v podstate tiež požiadať kolegyne, kolegov o podporu tohto materiálu a trošku možno dovysvetliť, že takéto znižovania nájmov z dôvodu hodného osobitého zreteľa sa dejú naozaj vo výnimočných alebo teda odôvodnených prípadoch. Toto je jeden z nich, kde v podstate združenie, ktoré pracuje s deťmi v záujmových krúžkoch a podobne, doteraz fungovalo v rámci budovy základnej školy, kde teda vzhľadom na rozširovanie kapacít školy muselo odísť do našich komerčných priestorov a snažíme sa nejakým spôsobom s nimi spolupracovať tak, aby bol tento účel zachovaný, aby tieto krúžky pre deti mohli byť aj ďalej. Ďakujem. Ja sa pripájam k pánovi poslancovi Tešovičovi. Presne tieto slova odzneli z našich úst viacerých poslancov aj na miestnej rade. Takže vás poprosím o podporu tohto materiálu. Poprosím, ak sa nikto nehlási do rozpravy, dávam slovo návrhovej komisii, uzatváram rozpravu. Hlava Devínska Nová Ves schváľuje z dôvodu hodného osobitného zreteľa zníženie nájmu za prenájom nebytového priestoru číslo 12/1 o výmere 85,83 metra štvorcového, nachádzajúceho sa na prvom nadzemnom podloží v objekte Devina pasáže na ulici Milana Marečka, číslo 2, súpisné číslo 6107, ďalej podľa predloženého návrhu. Ďakujem veľmi pekne, poprosím prezentáciu. Prosím hlasovanie. Ďakujem veľmi pekne za uvedený návrh. Bolo všetkých 11 poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Uvedený návrh sme schválili. Takže pristúpime k bodu číslo 13. To je prenájom sály v objekte Istra Centrum pre Vilema Koupého. V materiáli ste dostali aj v prílohách dokumenty týkajúce sa tohto bodu. Na miestnej rade bol prerokovaný. Miestna rada aj so stanoviskom odborných komisí, teda na svojom zasadnutí 3. apríla prijala uznesenie, ktorým neodporúčila schváliť prenájom sály v objekte Istra Centra, ako máte aj v materiáli uvedené z dôvodu negatívnej publicistiky a negatívneho obrazu mestskej časti v médiách. Ak máte v rozprave alebo do rozpravy niekto. Ak nemáte nič, uzatváram rozpravu, dávam slovo návrhovej komisii. Pán poslanec Titel má slovo z návrhovej komisie.
Ďakujem za slovo. Návrh uznesenia znie: miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Devínska Nová Ves neschvaľuje prenájom sály v objekte Istra Centrum pre Vilema Kupého, Novoveska 16-84107, ďalej podľa predloženého návrhu. Ďakujem. Dopravím Kupého. A poprosím prezentáciu. Poprosím hlasovanie. Ďakujem veľmi pekne. Konštatujem, že zabolo všetkých 11 prítomných poslancov. Nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Uvedený návrh sme schválili. Môžeme pristúpiť k bodu číslo 14. Správa z kontroly hospodárenia s verejnými prostriedkami a nakladania s majetkom mestskej časti Bratislava Devínska Nová Ves v roku 2017 v Devínsko-Novovskej televízii spoločnosti s ručením obmedzeným. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Ale pre informáciu, materiál ste dostali v úplnosti od pána kontrolora. Na miestnej rade bol prerokovaný. To hlasí do rozpravy, pán poslanec Tešovič tlačí. Dobre, už. Nech sa páči, pán poslanec, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne aj hlavne pánovi kontrolorovi za správu. A je to taký materiál, ktorý naozaj možno by si zaslúžil aj trošku aspoň stručne uviesť. Ja by som bol rád, keby pán kontrolor k tomu vedel povedať zo pár slov. Najviac, čo by mňa teda zaujímalo, že hlavne teraz ohľadom na nejaké tie nápravné opatrenia, a bol by som takisto rád, keby potom tie nápravné opatrenia boli poslancom potom odprezentované po ich splnení. Ďakujem. Ja by som dal slovo pánovi kontrolorovi. Tak principiálne všetky tie zistenia vychádzajú z tej skutočnosti, že treba si uvedomiť jednu vec. Je to samostatná obchodná spoločnosť, nie je to vaša rozpočtovanie príspevková organizácia, poskytujete jej verejné prostriedky formou dotácie, aj keď sa to tak nenazýva. Nemáte s nimi obchodný vzťah, nefakturujete si to vzájomne, takže je povinná obchodná spoločnosť sa s tými prostriedkami zaoberať presne tak, ako sa zaoberáte tu na úrade. Z toho vychádzajú tie zistenia. Oni majú rovnaké povinnosti až do doby, než vám zúčtujú finančné prostriedky. To sa nestalo, a preto sú tam tie zistenia. Ďakujem veľmi pekne. Verím, že ešte bude priestor si tieto veci prejsť. S poslancami pán kontrolor deklaroval, že je prístupný vysvetliť, dopodrobna zanalyzovať tie zistenia s vami prejsť, takže. A pani poslankyňa Natová, nech sa páči. Som veľmi rada, že tá správa popísala tie veci, ktoré treba dotiahnuť, aj teda nastavila takú cestu, ktorou by sa to dalo urobiť. Ide o to, že bohužiaľ my máme tie inštitúcie, alebo tie SROčky, ktoré sú naozaj v jednej osobe konateľ, účtovník, správca, proste všetko, a možno aj z toho vyplýva aj pán kameraman. A v podstate z toho vyplývajú možno to, že práve na túto správu a na tie účtovné záležitosti nie je až toľko času. Nie je to ospravedlnenie, ale samozrejme, ja si myslím, že aj tá cesta, ktorú sme sa bavili teda aj v rámci rady, keď bude nastavená, tak už tieto problémy nebudeme mať. Takže ja budem rada, keď to aj pán kontrolor pomôže nastaviť. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som sa veľmi rád tiež poďakoval za spracovanie materiálu a za usmernenie, ako budeme pokračovať ďalej. Tiež vnímam to, čo povedala pani poslankyňa Janatová, že naši konatelia a riaditeľia suplujú mnohé iné funkcie a sú tak kombinovaní, že každá dobrá rada do budúcna oprava príde vhod. Takže ja ďakujem pánovi kontrolorovi za výbornú prácu. A za tento materiál čakajú nás ďalšie kontroly a verím, že sa pohneme dopredu a ďalej. Takže ak už nikto nemá do rozpravy, tak môžeme pristúpiť k návrhovej komisii. Uzatváram rozpravu, dám slovo návrhovej komisii. Pán poslanec Tešovič, nech sa páči.
Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Devínska Nová Ves po prerokovaní materiálu berie na vedomie správu z kontroly hospodárenia s verejnými prostriedkami a nakladania s majetkom mestskej časti Bratislava Devínska Nová Ves v roku 2017 v obchodnej spoločnosti Devínsko-Novoveská televízia SRO Bratislava. Ďakujem veľmi pekne, poprosím prezentáciu. Prosím hlasovanie. Ďakujem veľmi pekne. Konštatujem, že za uvedený návrh bolo všetkých 11 prítomných poslancov. Nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Uvedený návrh sme schválili. Ja, ak dovolíte, by som vyhlásil do 16. hodiny krátku prestávku. A o 16. by sme dali slovo občanom, ktorí... Pardon, ospravedlňujem sa. Ja som bol popredu, takže pardon. Ale pozerali ste, že by ste súhlasili, takže... takže môžeme prejsť teda plynule k bodu číslo 15. Zásady pre potlačenie... Zásady pre potlačenie extrémizmu v podmienkach mestskej časti Bratislava Devínska Nová Ves. Aby som možno poprosil predkladateľa materiálu, pána Tešoviča. Ďakujem pekne. Možno, že len krátko skúsim zareagovať. Ako možno vieme viacerí už z médií, je témou v našich mestách, obciach, že teda majetok, ktorý patrí mestám a obciam, v našom prípade v mestskej časti Devínska Nová Ves aj majetok, ktorý je zverený hlavným mestom Slovenskej republiky, býva prenajímaný v rámci krátkodobého nájmu alebo v rámci výpožičky. A témou posledných dní je, sú situácie, keď mesta a obce vlastne nevedia alebo nemajú nejaký podklad alebo právny titul na to, aby vedeli nejakým spôsobom vyselektovať alebo povedať, že či teda ten majetok vedia vypožičať alebo prenajať každému, kto požiada, keď je to voľné, alebo či teda má právo mesto alebo vôbec si stanoviť nejaké podmienky, za akých, alebo či odmietne, alebo či prenajme. Týka sa to, alebo teda nejaké tie rozporuplné informácie idú hlavne ohľadom majetku, ktorý je prenajímaný na rôzne meetingy, na rôzne stretnutia, kde sa prezentujú extrémistické názory alebo názory, ktoré súhlasia alebo sa kladne vyjadrujú o potlačení základných práv a slobôd. Čiže toto je len taký interný materiál, také zásady, ktoré nám stanovujú alebo dávajú právo riaditeľom našich organizácií vedieť povedať, že áno, buď teda prenajmem, alebo ak je podozrenie, že ten majetok by mohol byť využitý na činnosť, ktorá potlača základné práva a slobody alebo súhlasí s takouto činnosťou, tak je oprávnený ten riaditeľ povedať, že nie, že jednoducho v prípade pochybnosti o tom rozhodne miestne zastupiteľstvo. Takže to je stručne povedané, nič viac, nič menej. Myslím si, že budeme istým spôsobom príkopníkom. Viem, že niektoré mesta obce už takéto niečo zaviedli a v rámci Bratislavy, myslím, budeme prví. Ďakujem. Ja ďakujem teda za úvodné slovo predkladateľovi. V materiáli ste obdržali aj stanoviska jednotlivých komisí, aj stanovisko referátu právneho mestskej časti. Ja si myslím, že ste oboznámení s materiálom dostatočne, tak vás poprosím, pokiaľ sa nikto nehlási. Prihlasíte sa potom, budete mať priestor. Ďakujem. Takže, ak sa nikto nehlasí do rozpravy k tomuto bodu číslo 15, tak dávam slovo návrhovej komisii. Poprosím, pán poslanec Antal má slovo z návrhovej komisie. Návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Devínska Nová Ves schvaľuje zásady potláčania extrémizmu v podmienkach mestskej časti Bratislava Devínska Nová Ves v osobitných prípadoch v znení podľa prílohy. Ďakujem veľmi pekne, pán poslanec. Môžeme pristúpiť k prezentácii a k hlasovaniu. Prosím, prezentáciu.
Prosím hlasovanie. Konštatujem, že všetkých momentálne 10 prítomných poslancov bolo za uvedený návrh, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Uvedený návrh sme schválili. Ďakujem teda za predloženie tohto návrhu, spracovanie a pripomienkovanie. Môžeme teda, čaká nás bod číslo 15a, to je to vystúpenie občanov. Ja navrhujem teda krátku prestávku predtým, ale ak máte iný návrh, kolegovia poslanci, ak chcete pokračovať plynule ďalej, tak dáme si 7-minútovú prestávku technickú a o 16.00 si vypočujeme občanov. Tak poprosím tých, ktorí majú záujem vystúpiť, aby si pripravili, čo na nás majú. Ďakujem veľmi pekne. Poprosím kolegovia. Všetkých prítomných kolegov poprosím, aby si s úctou vypočuli našich občanov. Takže bod 15a, priestor pre občanov a ich podnety, návrhy, otázky. Poprosím prvý pán Ovských, myslím, že sa hlásil do rozpravy. Ak ešte niekto, tak sa nám aspoň ozvite, nech mám prehľad, kto ešte má záujem vystúpiť. Tak máme jedného občana. Poprosím kolegov z techniky, aby zapli mikrofón alebo usmernili pána, aby bol aj záznam z toho vytvorený. Nech to bližšie k mikrofónu. Ako k peknej žene bližšie k ústam. Môžem? Tak, nech sa páči. Poprosím o trpezlivosť. Mám 88 rokov a nedokážem už tak sústrediť, aby som hovoril bez papieru. Prepáčte, prečítam. Vážené predstavenstvo, vy, ktorí trpezlivo pracujete pre obec. Ja, Zdenko Úzky, moji synovia, moji vnúci, sme sa narodili a celý život žijeme v Devínskej. Chcem hovoriť v mene predchádzajúcich generácií otcov, dedov a celej Devínskej. Zavidoval som záslužnú činnosť pána poslanca Žaďka, ktorý si zobral do pracovnej náplne starostlivosť o lesy na území nášho Chotára, v oblasti obľúbenej hory Kobila. Chcem sa touto cestou poďakovať za jeho iniciatívu, ktorú doteraz venoval tejto téme hospodárske využitie lesa a rekreačné vzťahy. Ale ako občan bohužiaľ konštatujem, že v Chotári uvedenej lesnej časti Kobila ešte neskončil socializmus. A niekto, neviem kto, snáď štát, cez organizáciu štátne lesy, okrádajú vlastníkov pozemkov lesa. Prikladám obrázok Chotára Kobily, kde je vyznačené, že každý strom na Kobile má svojho majiteľa. Konštatujem, že za 30 rokov okrádajú majiteľov pozemkov a okrádajú kradnú úrodu. Konkrétne konštatujem, že v roku 1950, teda už za socializmu, bolo možné v
svojom lese ťažiť svoje vlastné palivo, drevo. Zároveň som bol povinný doplniť výsadbu, ktorú skontroloval miestny horár. Teda, chodím často s obľúbou do Chotára, ktorý je mojou dedovizňou. Vidím, za 30 rokov teraz drevenú surovinu ubúdá. Hospodári, a teda kradne sa majetok občanov. Bohužiaľ, občanov, ktorí sa nevedia brániť. Aj na mojej parcele vlastníctva je vykradnutý les. Hoci 70 rokov som žiaden úžitok z toho nezobral. To isté sa vzťahuje na revír lesného Chotára. Štát zneužíva a taktiež okráda majiteľov pozemkov. Porovnávam tento vzťah s pozemkami v Chotári v Devinskej. Existuje družstvo poľnohospodárov, ktoré rešpektuje každého jedného majiteľa pozemku. S každým majiteľom má uzatvorenú hospodársku zmluvu, odovzdáva symbolický poplatok za užívanie. Je to symbolické priznanie vzťahu majiteľa pôdy a jeho užívateľa. Pýtam sa, prečo aj štát prostredníctvom štátnych lesov neuzatvoril za dobu 30 rokov zmluvu s každým majiteľom lesa. Áno, viem. Viem si to predstaviť, že sú to vyššie záujmy, záujmy jednotlivcov. Tento vzťah vyhovuje na obohacovanie okradnutým majiteľom lesa. Prosím pána poslanca Žaďka, aby reagoval a konal spravodlivo vo veci tohoto môjho podnetu. Som pripravený mu byť v dispozícii ako hovorca v mene mojich spolu okradnutých majiteľov. Ja by som nechal, to, čo som prečítal, by som nechal pánovi poslancovi Zaďkovi a zároveň prikladám mapu Chotára, kde je vyznačené, kde sú vyznačené parcely. Prosím, vy, ktorí ste mladší a nepoznáte súvislosti s majetkovou podstatou Chotári a vlastníctva, snáď, aby tento papier bol polovaný. Mám ešte jeden. Ako občan Devinskej Novej Vsi a občan Demokratickej republiky som predpokladal, že žijem v demokratickej a s rešpektovaním, kde je rešpektovaná sloboda, slova a cenzúra, ktorá má zámer kriviť históriu. Konkrétne, v priebehu tohoto roka 2019 trikrát ma požiadala redaktorka DVD, pani Stankovská, aby som sa vrátil, či sa vrátiť v minulosti obdobia druhej svetovej vojny. Trikrát som vyhovel a svojim spoluobčanom som chcel vyjadriť a oboznámiť so skutočnosťou tých vojnových udalostí. Ale všetky moje príspevky boli následne po cenzúre tak zdeformované, že moja výpoveď zmenila podstatu prežitej histórie. Konkrétne
Za poľnohospodárským družstvom je postavený pomník nemeckým občanom. V nemeckom jazyku je uvedené správne boli hingerichtet, preložené znamená boli popravení. To znamená za prečin. V slovenskom preklade je napísané boli zastrelení. Svojej informácii som vyslovil, že ten pomník je na spomienku 42 vrahov SS. Potvrdzujem, pri poprave týchto nešťastníkov som na vlastné oči videl, že každý postihnutý si musel vystrieť blúzu aj košelu. Musel zdvihnúť ruku a bolo prečítané číslo tetovania. Ďalší vojak to zapisoval. Podotýkam, že to bolo už v mesiaci jún, teda už bol mier. Potičku vyvolali títo potrestaní SS, ktorí mali skrytú zbraň a zastrelili už v mieri, tedy ruského vojáka, ktorý tiež už cestoval domov svojej matke, rodine, snad detom. V relácii vystupoval pán Karol Jánošťák, ktorý v podstate falošne krivil skutočnosť a v podstate históriu. Tento pán Karol sa narodil 6.11.1938. A teda v čase udalosti mal 6,5 roka. Ešte nechodil do školy. Po svojej výpovedi, ako som videl v DVD, si dovolil aj výrok, že zbraň sa nenašla. A teda tí zlí boli vtedy ruská strana. Ale z tohoto všetkého vyplýva niečo podstatné. V Devinskej Novej Vsi v čase priebehu vojny podľa môjho čiastočného zisťovania v knihe Úmrtí som zistil, že v čase vojny zahynulo 25 a viac občanov Devinskej, dokonca 10 celých rodín. O utrpení tých, ktorí neprežili občanov Devinskej, neštekne ani pes. Ale stratené židovské rodiny sa dočkali svojho úctenia vlastným podnikom. Takisto nemeckí vrahovia majú postavenú úctu pomník za družstvom. Dokonca existuje v Devinskej Novej Vsi občianske združenie, ktoré si zobralo za cieľ postaviť ďalší pomník týmto nemeckým nešťastníkom. Dokonca týmto nešťastníkom nemecká iniciatíva už roky naspäť platí na fare konanie bohoslužby za týchto nešťastníkov v čase najväčšieho obecného sviatku, to je na ducha na vody. Na ten deň pricestujú nemeckí, chodia nemeckí občania a úctievajú snad ako v Lurdoch pietné miesto. Nadviazal som kontakt s predsedom občianskeho združenia a bol som veľmi prekvapený. Zistil som, že toto združenie je jeden človek, ktorý mi na moju otázku alebo moje požiadanie, že chcem byť tiež členom tohoto občianskeho združenia, povedal. My žiadnych členov nemáme. Ja som členom sám. Ale ako v iniciatíve na postavenie toho nového pomníka môžete prispieť. Pýtam sa, kto kontroluje toto združenie, túto osobu? Kto ho financuje?
kde zbiera peniaze. A zvlášť z nemeckých podporných fondov. Žiadam, aby sa kompetentní miestneho zastúpenia, aby sa o túto vec zaujímali a podujali oficiálnu informáciu. Poprosím ešte o trochu trpezlivosti. Spomínal som, prečítal som si na internete príspevok k oslobodeniu 6. apríla, koniec vojny. A je tam napísané, bol pekný deň a kvitli čerešne. Aj toto, áno, toto je pravda. A dal som si námahu, bol som na fare v knihe úmrtí a aj zo svojho, zo svojej iniciatíve, zo svojej pamäti, som spísal, koľko zahynuli, aby to nebolo nejaký okolo idúci len tak. 1943, Jánošťák, dôstojník POHG, zahynul v Rusku, pochovaný v Devínske s vojenskými poctami. Rodina bola peňažne uctená. Pani Sýtová, bomby na Tehelni, v Hliníku, matka detí, matka rovesníka Zdena Sýta. Ďalší traja občania údajne zo Zohoru, neboli z Devínskej. Dedo a babička Tica. Protilietadlový granát padol pred hostinec na Mlynskej ulici. Obaja zahynuli doma na dvore. 6.12. pri bombardovaní kolónie Majera z Dolinec. Šteflovič s dvomi deťmi, otec sa vrátil z nočnej, spal. Brútenič Peter bol nájdený o rok pod sutinami domu. Žižka Tomáš, Granec, Cingel. V Majeri pri stanici boli uchýlení utečenci, snáď z Polska, vtedy nikto nič neevidoval, boli to starci a deti, utekajúci pred pohrobou vojny. Padli tam bomby, zahynulo 10-15 ľudí, to nikto nepočítal. Videl som len na rebriňáku nahádzaných a viezli ich do spoločného hrobu. Na fare sú zaevidovaní len dvaja. Parachodňák Irena, Paško Nikolaj. Štangel Ludovít. Padlo lietadlo na Jašovci, Kotári. Kozma Jozef, Zloch Jozef. Vlčanová rodina, Karol, Mária, deti, cez frontu prerazila nejaká mína, alebo také niečo. Žili, boli skrytí v pivnici, vybuchla až v pivnici, zabila všetkých troch. Toho 6. pri bombardovaní Šimkovič Valent, Hanúsek Jozef, Havel František. 29.8. Klepoch Julo, Hany Rudolf. Granát ich doma na dvore roztrhal. Ludvík Štefan, Štujber, granát rovesníkov. Vo februári 45 Ryšánek Franto, politický väzeň z väzenia v Bratislave, ich transportovali niekam do Nemecka. Pri Viedni tento transport, z histórie známe, transport bombardovali lietadla a aj tento väzeň v tom vlaku zahynul. Pri bojoch frontu v Devínskej Novej Vsi, pre prechod cez
most. Ruskí vojáci otázne. Tých pochovali najprv v cintoríne, potom ich vykopávali a previezli na Slavín. Záznam neviem. V objekte Vápenky na Mytlmone bol zriadený tábor ruských zajatcov, cirka 100-200. V roku 68 jeden z prežitých zajatcov prišiel do Devinskej a v dnešnom Osvetovom dome mal rozhovor s občanmi. Tiež povedal, mnohí, ktorí utrpenie neprežili, boli pochovaní v objekte tábora. Koľký otáznik? V čase pred frontom Nemci vozili denne transporty žien na práce do Nemecka. Odkiaľ? Neviem. Na stanici, to bolo denne, na stanici pod terajším hotelom Morava boli vybudované latríny a studňa. Denne často vo vagónoch neprežili. Vyniesli von za barák. Koľko? Videl som mnohé. Po fronte vracali sa z Nemecka nešťastníci z pracovných táborov, koncentrákov. V nekonečnej dennej lavíne využívali zase latríny a studňu. Žiadna reštaurácia, stravovanie, lebo a opakovalo sa. Z vlakov vynášali za baráky mŕtvych a dožívajúcich. Neboli nemocnice. Koľko? Videl som mnoho. '43-'45 na pomníku padlých sú 9 s fotografiami. Tóla, 20-ročný. Fratrič, 20-ročný. Vlašič, 20-ročný. Polák, 18-ročný. Cvečko, 20-ročný. Ludvík, 22-ročný. Enzinger, 22-ročný. Krajčír, 25-ročný. Pacel, 30-ročný. Židovské rodiny nikto sa nevrátil. V noci prišlo nákladné auto, odviezli rodinu Marmoštajnovú, manželku a syn Aladár. Miestny lekár Friedlander a jeho manželka, Schindler a manželka. V roku 45 pri prechode frontu nemecké rodiny z Tehelne, rodina Peške, manželka, syn 12-ročný, Šturc, manželka, syn 17-ročný, Walter, manželka. Tomu také memento moje. Cirka 75 rokov po skončení besnenia vojny židovskí spoluobčania majú dôstojný pomník. Nemeckých 42 vrahov SS majú dôstojný pomník. Slúžia im omše každoročne. Občianske združenie chystá ešte ďalší pomník. Môj dovetok, vlastní občania, ktorých som prečítal, ani pes neštekne. Ďakujem za vašu pozornosť. Ďakujem veľmi pekne pánovi Ovskému aj za tie informácie, ktoré tiež v rámci Komisie športu a kultúry aj s pánom historikom Klačkom dávame do poriadku, keďže budúci rok je 75. výročie ukončenia bojov a oslobodenia Devinskej Novej Vsi a pri tejto príležitosti aj pri rozhovoroch s poslancami máme v pláne zrekonštruovať existujúci pomník padlým prvej a druhej svetovej vojny. Plánujeme doplniť tie mená a
z histórie a z poznatkov z histórie čerpať čo najviac, aby sa nestalo, že nebude na pomníku alebo pri takejto spomienke uvedený ktorýkoľvek z občanov, ktorý položil život chtiac, nechtiac v svetovej vojne v jednej či druhej. My sme si s poslancami, ktorí mali priestor, ktorí si mohli nájsť ten čas, uctili pamiatku tým, ktorí zahynuli v druhej, ale aj v prvej svetovej vojne, pretože tá prvá už sa prestáva spomínať. Verím, že do budúceho roka sa zapoja aj materské školy a škôlky nejakými aktivitami, aby sme tie naše mládeži mohli tieto informácie, ktoré ste aj vy tu spomenuli a časť z nich po prekonzultovaní s zamestnancami z kultúry a s historikmi, overenými informáciami mohli deti informovať, oboznámiť, keďže sa to týka všetkých nás, žijúcich v Devínskej Novej Vsi, a ten, kto tu žije, by mal vedieť, čo Devínska Nová Ves trpela a akým spôsobom sa vyvíjala jej história. Takže z mojej strany asi toľko, že na históriu a historické udalosti v Devínskej Novej Vsi aj na občanov sa snažíme pamätať, pripravujeme podujatia k výročiam, aj takýmto smutným, aj k tým veselším, ktoré sa týkajú Devínskej Novej Vsi. To len na doplnenie. A tento rok je výročie bombardovania, ktoré tu bolo spomenuté, aj železničnej stanice Devínskej Novej Vsi, čiže aj k tomuto plánujeme sa nejakým spôsobom, by som to povedal, vyjadriť, či už je to podujatím, alebo občanov aspoň oboznámiť v rámci článku, reportáže. Čo sa týka tej reportáže, aby som len k tomu dodal nejaké vyjadrenie, predpokladám, dostanem z televízie, určite nebolo zámerom miestnej televízie cenzurovať alebo obmieniať fakty, takže ak bolo niečo nesprávne uvedené, uvedeme to na správnu mieru, alebo teda naši zamestnanci v televízii. A ja teraz dávam priestor poslancom, ktorí tak pozorne počúvali ako ja. Verím, že ešte majú čo dodať, po prípade nejak ozrejmiť niektoré informácie. Pán poslanec Titel, prvý prihlásený v rozprave. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel poďakovať pánovi Ovskému za tento prejav a pridať sa k slovám pána starostu, že naozaj ako predseda športovej kultúrnej komisii toto si dávame za úlohu naozaj riešiť stav a vôbec existenciu pamätníkov v rámci Devínskej Novej Vsi. Radi vás prizveme aj na komisiu, pán Ovský, ak budete mať záujem, alebo minimálne si tento záznam pustíme a budeme o tom rokovať. Toľko k tejto téme a ešte k tej prvej téme, čo ste hovorili o vlastne štátnych lesoch. Tam by som sa naozaj pridal k vášmu poďakovaniu pánu Žatkovi, ktorý naozaj sa o toto zaujíma. Z môjho pohľadu je tento problém ale trošku väčší. V podstate my už sa začíname preslavovať aj v zahraničí tým, ako si ničíme lesy, a nielen teda v Devínskej Novej Vsi, ale po celom Slovensku. A tam si myslím, že naozaj jediné, čo môže pomôcť, je výmena vlády, ale to tu nevyriešime asi. Takže asi toľko. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne poslancovi Titelovi aj pánovi Ovskému aj za spomenutie tých lesov. Ja len by som pripomenul, že mestská časť aj prostredníctvom mojej osoby ako starostu zapojila spolupráci s ostatnými starostami mestských častí, všetkými starostami, aj s pánom primátorom, do žiadosti a komunikácie so štátnymi lesmi. Vyvinuli sme tlak a iniciatívu na štátne lesy Slovenskej republiky, aby riešili túto situáciu a neopomínali hlas volených predstaviteľov samosprávy, ktorí tiež zdieľajú vaše pocity a vaše názory. A poslanec Žabko má slovo. Ďakujem za slovo. Ja sa priznám, že pán Ovský ma oslovil v súvislosti s tým, čo teraz predniesol, a ja som mu poradil, že bolo by vhodné, aby to predniesol pred všetkými poslancami miestneho zastupiteľstva, pretože to považujem za veľmi užitočné, aby ste mali tieto informácie. V tej prvej časti
týkajúcej sa Devinskej kobily. Ja sa priznám, že som bol veľmi prekvapený, keď som inicioval tú petíciu proti výrubu stromov na Devinskej kobile, že vlastne na Devinskej kobile je taký stav, že je tam množstvo súkromných vlastníkov, ktorí nemajú vlastne žiaden vzťah k svojmu vlastníctvu, k svojmu lesu. Tie lesy obhospodarujú väčšinou štátne lesy Slovenskej republiky. Tu nejde iba o pána Hovského, to je množstvo ľudí z Devinskej Novej Vsi, ktorí jednoducho majú svoje pozemky hore na Devinskej kobile a tým svojim pozemkom sa nevedia dostať. Ja si myslím, že naozaj, a verím tomu, že po nástupe novej samosprávy, čo sa týka nového pána primátora a čo sa týka aj vás, pán starosta, že spoločným úsilím dotlačíte štátny podnik, štátne lesy k tomu, aby za prvé lesy na Devinskej kobyle slúžili hlavne pre rekreačné účely, ale za druhé, aby aj vlastníci tých lesov boli nejakým spôsobom odškodnení za to, že my sa po tých lesoch prechádzame, po ich majetku vlastne. A k tej druhej časti, čo sa týka histórie, vojnovej histórie Devinskej Novej Vsi, naozaj chcem podporiť snahu pána starostu, ktorú tu už spomenul, o obnovenie pamätníka obetí prvej aj druhej svetovej vojny. A takisto sa prihováram k tomu, čo hovoril pán Hovský, že nie len tie mená, ktoré sú tam na tom pamätníku teraz spomenuté, nie len vojaci, ktorí zahynuli v obidvoch vojnách, ale mali by sme si pripomenúť aj tých, ktorí zahynuli ako obyčajní ľudia práve napríklad pri tom bombardovaní. Takže na komisii športu a kultúry určite budem podporovať takéto snahy. Ďakujem. Pán poslanec Kovarík, myslím si, že čo sa týka lesov, jeden z najkompetentnejších v tejto oblasti u nás. Nech sa páči. Poďakovať za vaše vystúpenie. Ja si veľmi cením takýto príspevok veľmi dôležitej vašej historickej pamäte ako svedka týchto udalostí. A určite podporujem návrh, aby sa možno inak pristúpilo aj k rekonštrukcii pamätníka a samozrejme doplneniu mien, o ktorých máte vedomosť. A k tým pozemkom na Devinskej kobile lesným, je to naozaj jeden z problémov, teda, alebo tak to poviem, nie ste jediný, to už tu zaznelo, dokonca v nedávnej minulosti sme zistili, že aj niektoré mestské časti majú pozemky na Devinskej kobyle, alebo teda aj v okolitých častiach Bratislavy, kde im spravuje tieto pozemky štátny podnik Lesy Slovenskej republiky bez právneho titulu. Čiže aj mestské časti dokonca sú istým spôsobom ukratené o nejakú možnosť ovplyvňovať toto hospodárenie. Je to taký naozaj zvláštny stav. Je to taká ukážka pre mňa arogancie štátneho podniku Lesy Slovenskej republiky, že doteraz takýmto spôsobom ignorujú záujmy vlastníkov týchto pozemkov. A chcem povedať, že v súčasnosti dávame dokopy taký pasport tých pozemkov, ktoré nie sú vo vlastníctve štátneho podniku, ale spravujú ich. A budeme samozrejme pokračovať vo vyjednávaniach s Lesmi Slovenskej republiky, ako sme to začali. Tak ako bolo spomenuté aj na úrovni všetkých starostov a pána primátora alebo župana. Myslím si, že nikdy doteraz sa nám nepodarilo mať takúto jednotu na úrovni samosprávy a požadovať naozaj systémovú zmenu hospodárenia v prístupu štátneho podniku. V súčasnosti prebieha taká iniciácia z našej strany, zo strany mesta, rozhovorov aj s pani ministerkou Matečnou, ktorá je za ten rezort zodpovedná aj za tento stav. A my budeme ďalej vyvíjať veľký tlak na to, aby sa tá situácia zmenila. A máme aj samozrejme predstavu, ako to chceme riešiť. A tá predstava zahŕňa aj takú možnosť, že by sme si vzali
tie plochy, ktoré sú v okolí Bratislavy pod správu. Máme na to aj mestskú organizáciu lesy, mestské lesy Bratislavy, na základe ktorých alebo v ktorých ukazujeme aj občanom, že teda vieme pristupovať k týmto hodnotám, ktoré pre nás les má úplne iným spôsobom, ako nám to ukazuje štátny podnik. Čiže tie systémové kroky sme na úrovni samosprávy začali robiť a na rade je ďalšie stretnutie, kde budeme riešiť, akou formou zmeníme tento spôsob, akým pristupuje štátny podnik k týmto pozemkom. Takže je to vlastne v procese a ja verím tomu, že sa nám behom toho najbližšieho obdobia podarí zmeniť túto situáciu. A určite budeme riešiť aj individuálnych vlastníkov a ja by som určite mal záujem aj o tie vaše plochy, aby som sa pozrel na to, že teda kde sa to nachádza, aký tam je režim a vieme vám potom s tým aj ďalej pomôcť. Ďakujem veľmi pekne. Ja len na doplnenie teda to, čo tu povedali aj kolegovia poslanci, čo som hovorila ja, presne aj my to cítime a máme záujem to riešiť. Spätne ťažko za niekoho niesť zodpovednosť, ale budeme sa snažiť nájsť riešenie také, aby už do budúcna neodzneli takéto pocity aj vaše, aj naše. Ja osobne tiež som v podobnej situácii, takže ma zaujíma, ja len informáciu na doplnenie, ak môžem, tak na stretnutí starostov v Rakúsku, keďže tam boli aj naši slovenskí kolegovia z mestských častí, ja som dostal informáciu, vraj sa pripravuje zákon o jednoduchých pozemkových úpravách, kde sa má riešiť to, že tie pozemky sú ozaj rozhádzané po tom lese a tak ako tu bolo povedané, každý jeden strom niekomu patrí a môže sa stať, že dva vedľa seba stromy a každý patrí niekomu inému. Takže toto by bolo treba, myslím, v prvých krokoch riešiť, ale vraj sa niečo také pripravuje. Vidím, pán poslanec Kovarik mi prikyvol, takže som rád, že to nie je len taká informácia jednoduchá. Sa teším a samozrejme zo samosprávy, tak ako aj bolo povedané, aj za mňa môžem povedať, že podporím takéto kroky, aby sa konečne po tých 30 rokoch dali veci do pohybu a do poriadku. Pani poslankyňa Janatová. Čo sa týka toho pamätníka, pretože pokiaľ práve čo sme dneska prijali zásady, tak na takýto pamätník máme možnosť aj odmietnúť, aj ho neprijať, teda neprenajať pozemok, ani dať výpožičku. A samozrejme, že ani na odkúpenie takého pozemku po takýto pamätník by sme nesúhlasili. Takže je tá možnosť práve aj tým dnešným bodom, ktorý sme prijali, že takéto niečo sa určite neudeje na obecných pozemkoch alebo na pozemkoch, ktoré sú zverené mestskej časti. Ovplyvniť to, že niekto si to postaví na záhradu, nevieme, ale na verejných priestranstvách určite nie, to môžete byť kľudní. Samozrejme, ja vás možno ešte potom poprosím, aby ste nám identifikovali názov toho občianskeho združenia, aby sme sa vedeli tomu naozaj pozrieť, kto to je, čo to je, akým spôsobom funguje. Dobre, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ak nikto nemá do rozpravy, tak ukončujem bod verejné vystúpenia občanov 15a. Pokračujeme v rokovaní miestneho zastupiteľstva bod číslo 16, bod rôzne. Takže pani poslanci, nech sa páči, dám pani poslankyne. Samozrejme, môžete sem k nám doručiť pani prednostke a závidujeme. Ja dávam medzi tým slovo pánovi poslancovi Žadkovi, ktorý sa prihlásil do rozpravy. Ukončujem možnosť prihlásenia sa do rozpravy. Nech sa páči. Ďakujem. Ja mám, pán starosta, na vás jednu otázku a dve žiadosti, alebo skôr prosby. Prvá otázka sa týka petície proti výstavbe ubytovne na Opletalovej ulici.
Tá petícia bola adresovaná stavebnému úradu a miestnemu zastupiteľstvu a chcem sa spýtať, prečo nebola predložená na rokovanie miestneho zastupiteľstva. A tie prosby na vás sa týkajú za prvé investičných akcií mestskej časti. A najbližšie miestne zastupiteľstvo bude v júni, to už vlastne uzavrieme prvý polrok nášho pôsobenia. Chcel by som vás poprosiť, či by ste nás mohli oboznámiť s tým, ako sa vyvíjajú investičné akcie, ktoré sú financované z rozpočtu mestskej časti. A zároveň by som vás chcel poprosiť, či by ste nás mohli informovať o tom, aké developerské projekty v súčasnosti v Devinskej Novej Vsi sa začínajú, rozbiehajú, prípadne sa budú začínať. Pretože asi väčšina z nás vie, že momentálne za posledný mesiac sú tu už tri žiadosti o posúdenie vplyvu na životné prostredie EIA týkajúce sa troch veľkých projektov. Myslím si, že by bolo dobre, keby boli poslanci miestneho zastupiteľstva informovaní o tom, aký má mestská časť postoj k týmto projektom, ale aj o tom, že čo nás ešte v budúcnosti môže očakávať, lebo viac menej sa všetky tieto informácie dozvedáme tak nejak náhodne z internetu. Bolo by vhodné, keby sme sa vedeli na to pripraviť dopredu. Ďakujem pekne. Ak môžem začať, teda začnem od konca. Môžem tak, alebo budem reagovať na každého zvlášť, aby sme to mali prehľadnejšie. Čo sa týka tých zámerov EIA a to, ako sa dozvedáte ako poslanci o tých jednotlivých investičných projektoch v Devinskej Novej Vsi, ak investor nepodá žiadosť na miestny úrad, tak sa aj ja ako starosta, vy ako poslanci, aj kolegovia z úradu dozvedia o tom projekte až z EIA, pretože častokrát sa stáva, že podajú investori žiadosť najprv na vyjadrovacie orgány a následne potom kompletnú žiadosť posúvajú na úrad. Sú tu niektoré projekty, ktoré už dostali územné rozhodnutia, povedzme na komunikácie, ktoré už boli zverejnené medzičasom. Tie, o ktorých vieme, o ktorých sa tiež dozvieme, následne vyvolávame rokovania aj za prítomnosti pani predsedkyne komisie výstavby a životného prostredia a pani zastupkyne starostu Janatovej. Momentálne vieme teda o týchto troch zámeroch a investorských, alebo teda zámeroch investorov a developerských projektoch. To je pri Rakite plus Slnečný vrch a Pod srdcom, ktoré vyšlo teraz. To sú tie väčšie zámery. Ja mám informácie o teda plánovanej výstavbe ubytovne Torín na ulici Jana Jonáša a o tej ubytovníku, ktoré je tá spomínaná petícia na Opletalovej ulici. Plus dokončujú sa bytové domy na ulici Bystrická a Devinský dvor. To sú také, o ktorých momentálne viem a môžem ich tu spomenúť. So všetkými investormi komunikujeme, snažím sa posúvať informácie na komisiu výstavby a životného prostredia, čiže ak včas dostaneme tú informáciu, komunikujem s pani predsedkyňou, spracujem materiály a snažíme sa vyjadrovať. Žiaľ, ako hovorím, ak si podá zámer investor na posúdenie vplyvu na životné prostredie alebo podá si zámer na zmenu projektu mimo mestskú časť a my následne, tak ako to zákon ukladá, dostaneme informáciu z ministerstva, až potom vieme o tomto zámere, čiže skôr je zverejnený na portáli, ako ho dostane mestská časť. Čiže toto je ten problém, ktorý ale ťažko obídeme, keď nám nie je podaný takýto návrh na zmenu alebo projekt samotný, čo môže ten investor spraviť. Takže aby aj občania, poprípade aj vy poslanci, aby ste vedeli, aký je postup. Ak by teda pani predsedkyňa mala na doplnenie, čo sa tohto... Ja by som chcela iba doplniť, že sám dobre viete, že pokiaľ príde ten zámer, tak okamžite to riešime. A takisto na druhej strane musím povedať, že aj teraz sme mali rokovanie vlastne s investormi zo Slnečného vrchu. Povedali sme im tie výhrady, ktoré máme k tomu.
A hneď sme im oznámili, že nebude rokovanie iba pán starosta alebo so mnou a tam sa nejako dohadneme o sve. Nie, automaticky sme im povedali, že chceme, aby sa zúčastnili na komisii výstavby, čiže sme sa dohodli, že začiatkom mája, alebo teda v máji, keď bude komisia, ich prizveme s tým, že oni by sa posnažili už aj zapracovať niektoré tie pripomienky a budú to deklarovať vlastne na tej komisii, ako, prečo, čo a ako. A následne sme povedali, že pokiaľ to komisia odsúhlasí, tak urobíme verejné zhromaždenie občanov, aby sa k tomuto už teda odsúhlasenému zámeru vyjadrili. Takže takýto postup by sme chceli zvoliť pri všetkých takýchto, by som povedala, kritických lokalitách, kritických akciách, kritických investíciách, ktoré by mohli naozaj vážne ovplyvniť život občanov. Takže bude to o tom, že chceme čo najviac komunikovať a čo najviac teda ten zámer, aby sa k nemu ľudia mohli vyjadriť. Samozrejme, čo sa týka tých EI, ako náhle príde na úrad žiadosť, tak hneď v podstate budeme mať zvolanú komisiu, aby sme k tomu zaujali stanovisko. A ja som sa aj dohodla s pánom starostom, že vždy to podpísané stanovisko, ktoré pôjde z úradu, vlastne bude poslancom preposlané. Hej, už viacej myslím si, že pre tú informovanosť asi urobiť nemôžeme. Čiže len toľko, tak ako bolo už spomínané od pani Anatovej, každého investora, s ktorým sa stretneme, ak príde takáto situácia, upozorňujeme na to, že v prvom rade nás zaujíma názor komisie, keďže je odborná. Je to síce orgán, ktorý je odporúčací, a teda uznesenia z neho majú odporúčací charakter, ale je to hlas občanov aj poslancov, takže chceme, aby čo najviac ste sa aj vystretávali s tými, ktorí predkladajú takéto návrhy a projekty v Nevinskej Novej Vsi. Zabudol som doplniť zámer pri Rybníku, ktorý teda, ako viete, vzali späť, čo je tiež výsledok našej spoločnej práce, za čo aj vám ďakujem. My sme ako úrad urobili maximum a občania tiež vyjadrili jasne svoj nesúhlas s takýmto zámerom. Takže to je, čo sa týka investičných akcií a zámerov. Čo sa týka investičných akcií v mestskej časti, ak mi dovolíte, aby som vám výstup z týchto akcií, v akom sú stave rozpracovanosti, kto je zodpovedný za daný projekt, aký je predbežný plán alebo harmonogram uskutočnenia ďalších krokov, či je to rekonštrukcia klubu dôchodcov, nadstavbu a budovy miestneho úradu, výstavba vyhliadkovej veže, kde nám chýba už len jedno vyjadrenie práve z lesov. Takže jediná zmluva, na ktorej to stojí, aby sme sa pustili do tohto projektu naplno. Ďalej rekonštrukcia mýtnice, ktorá je práve v priebehu, upravoval sa tam harmonogram. Ja, keďže som bol momentálne na služobnej ceste, tak mi dovolte, aby som vám ten rozpis týchto investičných akcií zaslal. Nemám problém s tým zverejniť tie informácie aj na web stránke mestskej časti, keďže sú to veci, ktoré práve prebiehajú alebo v blízkej dobe budú prebiehať. A v prípade, ak to bude nutné, tak sa môžeme k týmto investíciám stretnúť. Je to nadlho, lebo každý má svoj postup a nie je to jednoduché. Nemôžem vám teraz vybuchať všetky termíny a nerad by som uviedol nejakú chybu, niečo, čo ešte je v stave rozpracovanosti ako hotové. Takže ak teda dovolíte, čo sa týka petície proti ubytovni na najbližšie zastupiteľstvo, nemám problém s tým, pretože som nedostal ešte vyjadrenie aj zo stavebného úradu popravde. Prejde komisiou a nemám problém aj s mimoriadnym zastupiteľstvom, ak to bude potrebné. Čo sa týka ubytovne, na Opletalovej ulici tam prebehlo stretnutie s investorom, na ktorom sme teda, myslím si, že jasne odprezentovali názor mestskej časti, miestneho úradu aj občanov Devinskej Novej Vsi, pretože o tom stanovisku obyvateľov vieme práve aj cez túto petíciu. Takže to by som posunul buď do mimoriadneho, alebo do ďalšieho zastupiteľstva. Ak vám stačia tie moje odpovede, tak môžeme pristúpiť. Teda ešte sú tu faktické, pán Tešovič a pán Kovárik. Ďakujem. Ja by som chcel oceniť tú politiku otvorených dverí, kde naozaj si myslím, že spoluprácou vedení mestskej časti a v podstate aj zástupcov občanov sa podarilo presadiť ten cieľ, ktorý vlastne je pretavený do verejného záujmu. Ja môžem povedať ako poslanec hlavného mesta,
že aj s kolegami z mestského zastupiteľstva sa usilujeme ešte o nejakú ďalšiu vec, takú nadstavbu, a to, aby sa zverejňovali v podstate už žiadosti o záväzné stanovisko hlavného mesta, čo je naozaj veľká sa stáva, že ten žiadateľ si podá žiadosť o záväzné stanovisko hlavného mesta, ale pritom ten starosta alebo úrad ešte vôbec ani netuší, že príde aj neskôr nejaká žiadosť o vydanie územného rozhodnutia. Čiže týmto by sme naozaj mohli získavať takéto informácie už skôr a verím tomu, že sa to podarí. Ďakujem. Ja v tomto ďakujem za súčinnosť. Veľmi nám to pomôže, ako sme aj na rokovaniach s predstaviteľmi magistrátu a hlavného mesta hovorili. Pán poslanec Kovarik. Vnímam, že je taká obava zo strany obyvateľov, že sa dozvedajú tieto zámery v podstate z internetu, len pointa je v tom, že práve v zásade, keď na základe platného územného plánu súkromný investor ide takýto svoj zámer realizovať, tak ide práve tou cestou, že ten zámer je zverejnený na enviroportáli a v podstate, ak nejakým spôsobom neprejaví vôľu iniciatívne dopredu informovať či už mestskú časť alebo niekoho iného, tak veľmi sa nemáme ako inak o tom dozvedieť. Podstatné je, ak sa v tom momente zverejnenia o tom dozvieme, zapojiť sa ako občania, tak aj mestská časť. Čiže v tomto smere som chcel len povedať, že sa nedeje nič neštandardné alebo mimoriadne, že ten proces je nastavený naozaj tak, že tá prvá komplexná informácia o takom zámere sa ocitne práve na tom portáli, ktorý je verejne prístupný aj občanom, čiže takto je ten systém dnes zavedený a to, že sa to častokrát dozvedajú ako keby v rovnakom čase ako my, to je práve na základe tohto, že automaticky sú najprv na tomto portáli uverejňované takéto zámery, ktoré sa idú posudzovať. Ďakujem veľmi pekne. A tak, pán poslanec Jankovič. Malá technická drobnosť, tak upravíme mikrofón. Ja sledujem čas, takže nebudete ukratení, pán poslanec. Chvíľočku, stavenie. Haló, haló. Tak, máme chybu v mikrofóne. Sekundičku, kolegovia vám dajú do poriadku mikrofón. To tak nefunguje, to je na jednotlivý koncentrátor, takže... Tak, to spravíme takto. Oceňujem, ako sa mestská časť stavia k tejto problematike. Laici si často myslia, že mestská časť má tieto zámery niekde v šuflíku a zrazu sa objavia na enviroportáli, ale s tou EIO mestská časť najprv nič nemá, aby sa to určí na okresný úrad súdle kraja. No a možno kvôli tomu mestská časť, teda dostal som fotografiu, na ktorej je reklama asi od mestskej časti a na nej sa píše: nepotrebujeme útovne, potrebujeme obyvateľov s trvalým pobytom, výkričník, tým na Devínskej záleží. Možno aj takto sa vlastne mestská časť touto komunikáciou takto bráni, ale príde mi trochu taká populistická a na jednej strane nejako neodstraší jeden billboard alebo teda takéto reklamy tých, ktorí tu chcú tie útovne stavať, na druhej strane nikoho ani nejako nemotivuje ten trvalý pobyt, si myslím, že tu zaviesť, takže som chcel. Ja by som doplnil áno, ja som nevedel, že už vykúkli tie billboardy k tejto téme. Je to iniciatíva mestskej časti mňa ako starostu a vzhľadom na to, že viem vaše a poznám vaše názory, ktoré sú podobné alebo rovnaké skoro, tak pristúpili sme k takémuto začiatku informačnej kampane, z toho dôvodu, že naozaj začínajú sa množiť projekty, ktoré počítajú s apartmanovými bytmi, s ubytovaním na prechodné bývanie. Je to výzva aj developerom na to, aby na to pamätali, pretože ja mám pocit, že keď sa stretneme aj s poslancami, aj s tým investorom a ja alebo pani poslankyňa jasne povie, že my v Devínskej Novej Vsi ubytovne nechceme, preto
pretože sa týkajú obyvateľov, ktorí sú tu iba na určitý krátky čas a je tak aj vidieť, ako sa správajú k svojmu okoliu alebo k tomu okoliu, kde sa pohybujú. Nehovorím, že všetci samozrejme nechcem hádzať do jedného vreca, ale ja vám poviem tak, že tie trasy k ubytovňam vyzerajú tak, ako vyzerajú. A nechcem hodnotiť obyvateľov alebo teda ľudí, ktorí tam prebývajú, ale mali sme napríklad stretnutie s investorom, ktorý má záujem vybudovať alebo prerobiť tie ubytovacie zariadenia a na nájomné byty, čo je vlastne kampaň aj hlavného mesta. Naším cieľom je podporovať zámery a investorov, ktorí chcú budovať naozaj bývanie, ktoré bude mať hodnotu aj do budúcna, aj pre ďalšie generácie Devínsko-Novoješťanov, napríklad u nás konkrétne. Bratislava má tiež záujem poskytnúť mladým rodinám, mladým ľuďom bývanie nájomné na trvalé bývanie, alebo teda síce nie na celý život, ale aspoň na to obdobie života, ktoré potrebujú, kým sa dostanú do takého stavu, aby si mohli nájsť iné a poprípade zostať trvale v tom bývaní. Takže cieľom mesta aj mestskej časti je podporovať obyvateľov, aby mali bývanie hodné človeka, hodné obyvateľa tejto našej mestskej časti, ktorá je krásna, neplánujeme si ju zohyzďovať ubytovňami. Ja som nedokončil, že ten investor, jeden nemenovaný, sa vyjadril, že oni dávajú pozor na to, koho majú ubytovaného v ubytovni, ale následne v diskusii uznal, že on nemôže zodpovedať za to, ako sa správajú tí ubytovaní mimo areál, lebo on si vie dosledovať areál, kdežto mimo areálu už nemôže preberať zodpovednosť za to, ako sa tam tí ľudia správajú. Na to sme reagovali, teda pripravujeme dohľadové centrum, čo je tiež jeden z investičných projektov, ktoré pevne verím v máji otvoríme s tým, že budeme vedieť konečne kontrolovať, ako sa obyvatelia, či už s trvalým alebo prechodným pobytom Devínskej Novej si správajú, aby sme nevynakladali enormné prostriedky na opravu, obnovu, či už dopravného značenia, fasád našich budov mestskej časti, aj znečistenie okolia odpadkami a likvidáciu smetných košov podobne, nech sa ďalej o tom nerozvádzam. Čiže toto je začiatok kampane, kedy chceme edukovať ľudí, že v Devínskej Novej si sa oplatí bývať, oplatí sa tu platiť dane. A tak ako pre mňa, verím, že aj pre vás, sú obyvatelia, ktorí tu majú trvalý pobyt, to znamená, že majú ozaj snahu a vôľu tu zostať žiť, tak takým spôsobom sa budú aj správať k tomu svojmu okoliu a k tej našej Devínskej Novej Vsi. Toľko tak. Pán Tešovič, faktická. Pán starosta, problémom Devínskej, myslím si, že je, a veľkým problémom je určitá nedôvera. Je tu stále nejaký ten duch tých minulých čias, že vlastne dneska, keď niečo také, nejaký bombastický projekt vidie na tom Enviroportáli, tak ľudia naozaj nemajú tú dôveru, či sa tým nie je nejaká kuleha, či tá mestská časť niečo neschováva, či to náhodou nie je už nejako dohodnuté, predjednané, či to nie je už nejaká hotová vec a že ten občan naozaj v podstate ťahá za kratší koniec. Naozaj ľudia už tomuto v podstate nedôverujú. A jediný spôsob, akým sa tá dôvera dá vyvolať, je proste komunikácia. Proste obnovme tú dôveru. Myslím si, že tá základná cesta je, billboardy sú jedna vec, ale myslím, že základná cesta je naozaj intenzívniť komunikáciu aj cestou webovej stránky mestskej časti. Nečakať 2-3 týždne, kým sa rozpútajú vášne na tom Facebooku, ale naozaj proste už od prvého, druhého dňa, keď niečo také aj na tom Enviroportáli vznikne, komunikovať, polúčiť tú webovú stránku a jednoducho toto je jediná cesta, ako tú dôveru obnoviť a ako ľuďom dať dôveru v to, že ten ich hlas bude vypočutý a že naozaj, že vieme, čo robíme a že máme to vo svojich rukách a že to nemajú vo svojich rukách nejakí kočnerovci a developeri a kde to ďalej. Ďakujem veľmi pekne, pán poslanec. Vie, že som deklaroval, že tá komunikácia sa zlepší a si myslím, že už sa začína zlepšovať. Dávame viac informácií von. Ja sa snažím vám dávať čo najviac, nemám problém s tým vás oboznámiť aj so stretnutiami, s ktorými vás predchodca neoboznamoval. Pokladám si za dôležité vám povedať informácie aj o stretnutiach s týmito investormi. Ako náhle mám priestor, a verím, bude toho priestoru viac aj možnosti, ako posunúť tie informácie aj k obyvateľom Devínskej Novej Vsi. Verte toto aký taký prvý varovný výstrel pre investorov a oznam pre obyvateľov, že teda ozaj
ten hlas tých ľudí, ktorí tu žijú dnes, tak ako sme si vypočuli pána Ovského, ktorí tu majú celé generácie za sebou, tak na tom nám záleží a chceme tú Devínsku rozvíjať s rozumom a chceme, aby aj obyvateľia mali k nej vzťah. Takže to je. Čiže áno, zlepšiť komunikáciu, pani Anatová, nech sa páči. Že naozaj, berte to tak, že aj tie vášne, ktoré vznikli, keď sa pretavili do rozhovoru s tými investormi, tak napríklad tá akcia pri rybníku, jednoducho ten investor to stiahol. Hej, rovnako napríklad o tej ubytovni, o ktorej hovoril pán starosta. Mali sme s ním rokovanie a povedali sme mu, prečo neurobíte nájomné bývanie, veď tu aj Devinčania vám pôjdu do nájomných bytov, do nejakých malých, v podstate sme sa potom dohodli, že by to boli také kvázi dvojgarzonky, to znamená akoby dvojizbový byt. A aj naši občania potrebujú bývať. Tí mladí, keď sa chcú osamostatniť od rodičov, tak jednoducho príjmu nejaké solidne za solidnú sumu bývanie. A ten investor sa na to chytil a dohodli sme sa, že teda tie rokovania v tomto smere budú pokračovať. Čiže ja si myslím, že tá cesta je presne taká, ako sme si ju nastavili. S tými ubytovňami vidíte sami aj v rámci tých EIA sa roztrhlo v rece. A každému jednému investorovi sme deklarovali ubytovne, máte smolu, nie, buď spravíte byty, kde sa nám tí ľudia prihlásia na trvalé bývanie, že ich predáte, alebo urobíte nájomné byty, ktoré si budú môcť občania prenajať. Takže ja si myslím, že tak ako som povedala jednému investorovi, ktorý povedal, že nemáme obhajovať súkromné záujmy pár ľudí, sebecké záujmy zo pár občanov, ktorí sa tam nachádzajú, tak ja som mu na to odpovedala, že my nemienime zastávať na záujmy investorov, ale práve tých občanov. Hej, takže myslím si, že už tie nastavené pravidlá sú a myslím si, že ide to dobrým smerom. Takže tak, jak kolegovia povedali, my vždy, keď zistíme nejakú tú EU, ktorá je, tak okamžite na to reagujeme a nebránime sa tomu, aby naozaj aj tie občania prišli na tú komisiu a vyjadrili sa. Takže si myslím, že je to dobrým smerom naštartované. Ďakujem. Poprosím pána Jankoviča s faktickou. Vyhlásený. Súhlasím s tým, ako ste na mňa reagovali. A vlastne pointou toho, čo som chcel povedať, bolo, že či by ste nemohli možno prehodnotiť štýl komunikácie v tej kampani, ktorá bude nasledovať, lebo to mi neprišlo ako najvhodnejšie. A tak súhlasím s Rastom, čo povedal, že prioritou by malo byť komunikovať či už v médiách alebo na sociálnych sieťach a byť proaktívny v tomto, že to budí takú najväčšiu asi dôveru. Ďakujem. Poďme do toho, ja len poviem, že prečo som k tomu pristúpil, čo som tak aj uviedol, možno sa to stratilo niekde v tých ďalších vetách, ale toto je taký výkričník a upozornenie, pretože tiež si môžete povedať, že komunikujte zákaz fajčenia, alebo teda škodlivosť fajčenia na nejakých stretnutiach a podobne, ale ozaj si to človek všimne, keď mu to udre do očí na takomto mieste, napríklad na tej krabičke, tak ja som išiel týmto štýlom, že už ma svojím spôsobom prestalo baviť, opakovať stále dokola toto. Tieto tri vety, povedzme, hej, ktoré sú tam uvedené. Takže preto a áno, pôjdeme aj lepším, širším a vecnejším štýlom komunikácie. Budem rád a vidím, že teda aj vy máte záujem sa na tom podieľať, takže toľko k tomu. Čo sa týka ešte ubytovní, tak my sme aj pri rokovaniach investorom, keďže sa opierajú o platný územný plán, čo tu už bolo spomenuté, čiže oni idú v rámci súčasnej platnej legislatívy a preto sa odvolávajú na územný plán, na súčasný stavebný zákon a tak ďalej. A my sme im povedali, že my sme tu predstavitelia samosprávy, my sme predstavitelia obyvateľov, ktorí nám dali tú dôveru, aby sme ich názor prezentovali napríklad na týchto rokovaniach. A sme tu na to, sme nástrojom toho, aby sme zmenili tú súčasnú napríklad legislatívu alebo zasiahli do procesu zmeny územného plánu a podobne. Že aj toto sme investorom odkázali a odkazujeme na stretnutiach, že ak teda prejavia záujem zmeny projektu a tak, aby bol v súlade s územným plánom, tak sa budeme snažiť vstúpiť do zmeny územného plánu tak, aby nevznikali takéto konfliktné zóny v Devínskej Novej Vsi, že máte dotyk rodinných domov s panelákmi, s niekoľkými poschodiami hneď oproti a podobne, alebo s ubytovňou. Takže len toľko ešte na doplnenie.
Ak už nemáte v rámci bodu rôzne v rozprave, tak ukončujem rozpravu a môžeme prejsť k bodu číslo 17. A to sú interpelácie poslancov. Ak nemá, pani prednostku poprosím. Takže dňa 12.2.2019 na zasadnutí miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Devinská Nová Ves neboli podané žiadne písomné interpelácie od poslancov mestskej časti Bratislava Devinská Nová Ves. Ďakujem. Ďakujem. Ja by som len uviedol, že pán Žiadko mi dal interpeláciu priamo, alebo teda otázku, ktorú som aj zodpovedal na zastupiteľstvo poslednom. Ďakujem veľmi pekne všetkým zúčastneným, aj občanom, ktorí sa zaujímajú, konateľom a riaditeľom, hlavne vám, poslancom, za prácu, ktorá predchádzala tomuto zastupiteľstvu. A ukončujem riadne zastupiteľstvo, miestne zastupiteľstvo mestskej časti. Ďakujem veľmi pekne, prajem príjemný zvyšok dňa.